Tak v tenise sa pod tlakom v podstate cítim stále. Nemôžem klamať sám seba, že si hovorí, že tlak neexistuje, pretože každý šport má ten tlak, ale samozrejme treba sa naučiť s tým vysporiadať čo najlepšie, aby mi to nejak nezaťažovalo hlavu, alebo aby som nebol v nejakom negatívnom rozpoložení, takže dá sa na to zvyknúť a samozrejme treba na tom dobre pracovať. Tak samozrejme v minulosti, keď som bol ešte mladší a nepoznal som tento tenisový svet úplne, tak to bolo trošku náročnejšie, hej, že strašne mi záležalo na niektorých veciach, čo si o mne myslia, alebo aké budú reakcie na zápas, alebo na hocičo v tom tenise. Ale čím som v podstate starší, tak už som v podstate viac skúsenejší, samozrejme pripravenejší, lebo rozoberám tieto veci s mentálnym trénerom, takže to mi samozrejme veľmi pomáha a držím sa toho. Prvý hejt si popravde nepamätám, tie hejty v podstate chodia už odkedy som začal hrať na mužskom okruhu. V podstate po každom zápase, aj vydarenom, ale samozrejme hlavne nevydarených zápasoch, tam na sociálnych sieťach mám spustu rôznych správ aj komentárov pod fotkami, ale to proste je to tak, je to smutné samozrejme, že niektorí ľudia takto reagujú, ale som si na to v podstate zvykol, takže toto samozrejme ma nejak neovplyvňuje, ale horšie je, keď médiá, to je jedno či slovenské alebo svetové, športové médiá, píšu niečo v negatívnom slove, lebo potom je to také, hej, že čítam sám o sebe nejaký článok, ktorý je fakt, že negatívny a to si myslím, že dokáže veľmi byť nepríjemné na psychiku. Tak ja rád trávim čas samozrejme s priateľkou, s kamarátmi, hoci kde, či je to na káve, alebo zahrám si aj počítačové hry sám doma. Futbal, to sledujem dostatočne. Hokej, NHL si pozriem stále nejaké highlighty, alebo samozrejme výsledky to sledujem a tenis samozrejme. A okrem toho, to sú asi také dva najviac populárne športy u mňa. Na tom si fičím. Tak tí kritici mali pochopiť, že tí športovci nie sú žiadne stroje, sú to tiež proste ľudia, ktorí robia všetko preto, aby boli stále lepší a je to niekedy proste, je to smutné, že sú takí ľudia, ktorí proste šíria len tú nenávisť a to pozitívum v podstate vôbec nemajú. Ale hovorím, no, dá sa na to zvyknúť, ja sa v podstate stále sústredím iba na seba. Jasné, že niekedy to zamrzí, že počujem od niektorých ľudí, od ktorých by som možno nečakal nejakú kritiku, aj keď samozrejme, keď je to konštruktívna kritika, je to fakt pravda, tak samozrejme to je zase dobre počuť, ale niektorí kritizujú len preto, aby proste kritizovali, takže ale s tým sa nedá nič robiť a hovorím, s tým sa treba vysporiadať, čo najlepšie sa dá. Odkázal by som, že možno viac na sebe ešte makať, v zmysle menej času tráviť. Keď som bol mladší, tak som trávil možno, že viacej času na iných veciach, ako som sa venoval tomu tenisu, ale každopádne neľutujem v podstate nič, čo sa v mojom živote za mojej mladosti v podstate odohralo, lebo ja mám krásne spomienky v podstate na detstvo, takže ma veľmi teší, ale možno trošku ešte viac ísť po tom tenise a snažiť sa ešte viac zapracovať na sebe, lebo v tom veku 17-18 sa to proste v tom tenise láme a tam sa potom ukazujú, kto má na to fakt reálnu šancu a kto proste na to až tú šancu takú nemá. Takže, ale ja neľutujem nič, držím sa toho, že fakt nechcem po svojej tenisovej kariére ľutovať ani jeden úsek môjho tenisového života, takže toho sa držím a idem si za tým. Tak celá rodina, priateľka, brat, moji najlepší kamaráti, to sú taká, to je, proste stále mám ten pocit toho bezpečia, keď som v podstate s nimi a nejak veľa ľudí si do svojho života úplne, teda do svojho toho najúžšieho okruhu nepúšťam, takže hovorím,
najviac to je rodina, lebo s nimi môžem v podstate preberať úplne všetko a potom to sú samozrejme moji tréneri, aj môj mentálny tréner, takže ten taký najbližší okruh tých mojich ľudí a to je asi tak všetko. Popravde neviem ako z nejakej osobného hľadiska, neviem, či mi sociálne siete nejak pomohli. Samozrejme, je to podstatné si budovať nejaký imidž aj na sociálnych sieťach, ale toto pre mňa, ako je to súčasť samozrejme športovca, aj moja súčasť, ale nie je to moja nejaká priorita, že teraz musím niečo pridávať, lebo chcem robiť neviem aké rôzne spolupráce, ako robia nejakí influenceri. To je úplne iný v podstate nejaký segment. Ja som proste športovec a môj základ je proste tenis, takže ja sa snažím robiť najlepšie výsledky na tenisovom dvorci a nie na sociálnych sieťach. Ale určite nejaké sú, ale to už ani v podstate nevnímam, že samozrejme je to rozcvička, hej, to je stále tá istá, čo mi robí v podstate dobre na moje telo a okrem toho nemám nejaké špeciálne veci ako napríklad Nadal. Ja som, keď som bol mladší, tak som chvíľku chodil do nejakej prípravky na hokej. A potom som prestal, tak som chcel hrať futbal. Takže buď by to bol pravdepodobne futbal alebo hokej, ale skôr asi ma to viac ťahá k futbalu. Takže tam by som sa asi najskôr videl.